Ahojte, dnes by som vám chcela predstaviť úžasný ročný program, ako sa aj ty môžeš stať bohňou svojho života. A skutočne je to tak hlboký program, prejdete hlbokou transformáciou v rámci celého svojho života. Budeme pracovať na vzťahu k sebe samej, pracovať budeme aj s vnútorným dieťaťom a skúšať cez hlboké emócie, starosti, ako mať zdravý prístup k svojmu životu, vždy byť vo svojej sile, vo svojom náčení a skutočne napredovať dopredu o mnoho väčšou ľahkosťou, so silnou energiou samej sebe. Počas tej cesty zároveň uzdravíme staré emócie, konflikty, rôzne rodinné vzorce, cez vzťahy, cez sebalásku, cez otvorenie hojnosti, hovoriť aj o tom, ako má zdravý vzťah k peniazom, ako sa prepojiť na svoju intuíciu, nakoľko skutočne aj to podnikanie a hojnosť sú prepojené na to, aký mám vzťah k sebe samej, ako mám seba hodnotu. Takže pozývam ťa týmto na tento úžasný ročný program, ktorý máš momentálne vo výnimočnej cene. Ak chceš zľavový kód, tak pozri sa do článku alebo do komentára. Pridám tam aj špeciálny kód, kde vieš získať tento úžasný program za zvýhodnenú cenu. Takže máš sa na čo tešiť. A tento program bude pozostávať. Je tam 6 kurzov. Každý kurz budeme riešiť 2 mesiace spolu. Potom ti pridávam k tomu skupinové sedenia, kde sa každý týždeň spolu stretneme a budeme s vecami riešiť, budeme sa venovať tvojim reálnym skúsenostiam, životným situáciám, presne čím teraz prechádzaš, až po energetické liečenie, uzdravenia podvedomia, budeme pracovať s dušou a skutočne až po tie rodové linie. Zároveň na konci budete mať veľká časť venovaná práve minulým životom, rodovej karme, ako sa skutočne odpojí od tých ťažob tvojej rodiny, tvojich vzorcov, až po to detstvo, aby sme skutočne upratali a budeme zároveň posilňovať budúcnosť, aby si bola správne nastavená, aby si mala nástroje, ako so sebou pracovať, ako zvládať svoje emócie, ako si skutočne tvoriť ten svoj vysnívaný život podľa svojich predstav. Takže teším sa na teba. A ešte rozšám, či som tam ešte niečo mala, ale v podstate ešte tam budeš mať 3-denný masterclass vždy na začiatku toho 2-mesačného obdobia a takouto formou prejdeme spolu celý rok. A keď skončíme, uvidíš, že budeš sa cítiť ako iný človek. Otvárame tvoj skutočný potenciál, napájame sa práve na to, na tú úžasnú silu, talenty, tvoju výnimočnosť. Takže teším sa na teba, máme pred sebou úžasnú cestu. Začíname 15. mája, takže sleduj ma, ale sa rovno zaregistruj. Pridám stránku a link, prípadne samozrejme, ak máš ešte otázky, chceš sa bližšie porozprávať, pozývam ťa na rozhovor so mnou, takže poďme do toho, čas sa kráti a skutočne nechaj si už tú úžasnú príležitosť, ak skutočne cítiš, že je čas posunúť svoj život a možno si už aj pracovala s rôznymi coachami, terapeutmi, psychológmi a napriek tomu sa nevieš pomôcť v svojom živote, tak skutočne klientky pri mne majú tie zmeny. Mám za sebou 6 rokov úspešnej spolupráce s ľuďmi, s sebou 400 plus klientov, kde som priniesla skutočne výrazné, úžasné zmeny a posuny zo 14 krajín, 20 rokov osobnej práce so sebou. Takže tam získaš najväčšie moje know-how, plus informácie, vedomosti vďaka mojim duchovým darom. Takže máš sa na čo tešiť a vidíme sa 15. maja v programe.